Ahojte, volám sa Marcel Čentéš a som nábytkový poradca. Momentálne sa nachádzam v Kováčovej pred liečebným zariadením Marina. Jedná sa o zariadenie, ktoré ponúka svojim klientom rehabilitácia a pomoc po úrazoch a operáciách. Tomuto zariadeniu som pomohol s výberom vhodných madracov a postelí do izieb apartmánu. Teraz sa poďme spolu pozrieť do jedného apartmánu a izby, ako to celé dopadlo. Pri výbere madracov som prihliadal na to, aby v nich boli použité prírodné materiály, aby boli hygienické, vzdušné, taktiež aby mali vysokú nosnosť. Na madracoch je použitý zips. Madrace sú tým pádom ľahko odnímateľné. Pri posteli som prihliadal na pevnú konštrukciu, ktorá je vyhotovená z bukového masívu, na vysokú nosnosť a na jemné, decentné opracovanie. Veľkosť postele, aby bola adekvátna k rozloženiu miestnosti. Nočné stoliky sú závesné, aby sa dalo ľahšie pod nimi upratovať. Spoluprácu s pánom Čentéšom sme zahájili v okamihu, keď sme sa rozhodli pre obstaranie nových madracov pre našich pacientov, ktorých liečíme v našom špecializovanom liečebnom ústave. Pán Čentéš nám veľmi pomohol so správnym výberom madracov pre použitie v našom špecializovanom liečebnom ústave. Inštalovanie madracov prebehlo presne podľa stanovených kritérií a termínov. S odstupom času môžeme hodnotiť tento výber ako veľmi dobrý, čo sa nám odráža aj v maximálnej spokojnosti našich klientov. Dokonca sme zaznamenali aj otázky na kontakt na pána Čentéša, aby si pacienti mohli kúpiť obdobné madrace pre súkromné využitie do domácnosti. V prípade, že budete chcieť aj vy využiť moje služby vo vašom zariadení, budem sa tešiť na spoluprácu.